Čaute ľudia, dneska budeme ochutnávať takéto malám cukríky. Je to príchuť rybe zle. Takže môžeme začať. Otvoríme to. Ako vidíte, tuto na obale sú nakreslené rybe zle. Potom je tu ešte jeden takýto obal. V tomto obale je 5 cukríkov. No a my si to ideme otvoriť. Takto to vyzerá. A poďme to ochutnať. Je to také kyselkavo sladké, ale viac je to sladké. Najviac mi chutí táto nová príchuť. 10 z 10. Môžete mi napísať dole do komentárov, či ste už takéto nové príchute videli. Majú aj černicu, čučoriedku a ďalšie príchute. Dajte like aj odber, aby ste nezmeškali ďalšie videá. Zatiaľ čaute.